Ja vás vítam u prvého videa na tomto kanáli. Dnes si tu zahrám takúto hru a ako vidíte mám tu daily reward, že plus 100 jump, ok. Takže paráda. A toto je o tom, že tým, že skočím, tak získam ďalší skok, alebo... A hej, keď skočím, tak vidíte, že mi to tam pridáva to číslo a ja sa mám dostať čo najvyššie asi na tento trošku zle vybudovaný stĺp. Ak sa pýtate, že prečo zle vybudovaný, pretože ten stĺp je vlastne ako schody. Takže sú to, alebo nie je pokazený stĺp, ale stĺpové schody, hej. A mám tu nejaký spin tuto, takže ja si toto spinnem a prosím, nech mi tu padne niečo dobré. A je to 1000 jumpov, ok. Let's go. Takže mám 1000, takže mám 1,12 tisíc jumpov. Wow, to je tu čo je za výška, ty kokos. To som nečakal, to je extrémne vysoké. A ja tu mám ešte tlačidlo, že môžem stopnúť skok, to je dobré. A dobre, keď som na to vstúpil, tak som dostal 1 win. A ja potrebujem 5 winov, aby som sa dostal do tohto moon. OK, a ešte si tu môžem kúpiť nejaké tieto veci. Aha, ale ja idem skúsiť tieto veže, že či sa dostanem úplne hore, takže poďme najprv na túto žltú. Aha, to je VIP. Dobre, toto musím... Dobre, toto môžem... To bude asi za Robuxy, že finish. Ako si to nefunguje? Aha. Že sa mi nedá. Sa nedá hore dostať. Ale tu získam ľahšie tie jumpy. A ja netuším, že prečo tie jumpy sa mi zrušili. Aha, ja už to chápem. Ja tie jumpy musím vždycky nazbierať znova. Aha. Dobre, chápem. Tak preto mi asi tak vysoko nejde. Preto mi tak vysoko nejde skočiť. A mám tu niečo, že free gifts. Dobre, mám tu nejaký darček a dostal som 100 jumpov, ok. Takže to mi trošku pomohlo. Takže ja tu idem skákať a skúsim takto, hej, to už vyššie sa dostanem. A skúsim sa dostať niekde, že kde mi to tomu skoku bude brániť. Dobre, takže ja tu idem čo najviac skákať. Aj keď možno rýchlejšie by bolo, keby to je normálne, že keby to je na klikanie, by to bolo lepšie. Tu mám ešte nejaké. A to je, že stage 1, finish, počkať. A to by som sa možno vedel dostať. Aha, tak nie. Ale dostanem sa celkom vysoko. Aha, to je vyššie, ako som si myslel. OK. Dobre, ale ja nemôžem zabúdať skákať, pretože potrebujem to. Ja skúsim toto, OK. Ja si stupním na toto žlté, skúsim stupnúť na to žlté. Aha. Dobre, ja som to skôr sa s tým dostane. A hej, skoro to mám. OK. Poď. Skoro to mám. Poď, už to mám skoro. Yes, let's go. Dobre, skúsim dať druhé. A to je o dosť vyššie, ako je to dlhé. Aha, to už len kúsok. Dúfam. A mám tu ďalší gift. Ďalší darček. A mám 250 jumpov. To je veľmi veľa. OK. Dobre, ja spadla som dole. Trošku... Ja som to chcel trošku oklamať. Že ja si stupnem... Nie, ja si stupnem na tento... Ja som si chcel stupnúť na tento... Na túto väžu a... Na tento stĺp roztiahnutý a že by som tak dokázal skočiť na to ružové lepšie. Takže skáčem. Aha, ono ma to posunie. Ale vtedy ma to ako si neposunulo, ja som skočil sám dole. Nie, nestihol som skočiť. O nie. Ale tu mám ďalší gift, ďalší darček. Let's go. Let's go, zvládol som to. Možno by som trafil aj toto. Let's go!
Aha, to mi nepomôže. Ale pomôže mi to. Wow, ja som to oklamal. Dobre, ale na toto som sa už nedostal. No nevadí. A padám dosť nízko, OK. Dobre, ale samozrejme skáčem ďalej a dúfam, že sa tam dostanem. Už idem dosť vysoko. To je také matúce, že jak padám, ale to vlastne, ja to vidím ako keby, že idem hore, ale ja idem vlastne dole. Dobre, mám tu ďalší darček a má tu 500 jumpov. Let's go, takže pozrite sa na to, jak vysoko skáčem. A už som to preskočil a neviem, kde som. Aha, už viem, kde som. Ale však keď som klikol to stop jump, tak nič sa nestalo. Dobre, to je až prevysoko, ty kokos. Dobre, a tuto dostanem koľko? Jeden win? No dobre, už spadni. Hej, 2. Teraz to musím znova robiť, takže nechcem ísť na race. Ó nie. Takže rýchlo sa tu snažím skákať. OK, toto je všetko z toho videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A ak ešte nemáte, čo si myslím, že nemáte, tak dajte odber. A možno bude z tejto hry druhá časť. Napíšte, že či chcete druhú časť tejto hry, že sa dostanem napríklad do tohto moonového, na čo potrebujem 5 vinov a chýbajú mi už len 2. Dobre, takže ja sa s vami učím. Čau, čau.